Zdravím vás Adam u ďalšieho videa z Minecraftu a teraz som tu zase s Dávidom. Čaute. No a teraz tu bude hra Hunger Games Survival. No a myslíš, že už môžeme ísť na to? Áno. No tak ideme. Ja sa teším. Ja už mám druhú misiu. No už prvú sme urobili dneska. Teraz ideme na druhú. No a čo myslíš, dáme to? Keď nie, tak to skúsim ja. Dobre. Dobre. No, dobre. Hodí sa. Tu niekde by mal byť jeden. Tu vidíme vzadu na tejto mape tie žlté trojuholníky. Trojuholníky štvorce. Tak to sú oni. Ups. Nerozbehol sa proti mne? Nie. Čo ho neviem trafiť? No, už ide. Bum. Bum. Ja, zabil som ho. Dostali na nás nábe. Čo? Nie. Dostali sme pištol. Dobre. No, uzíčko. Počkaj, nie, ja som to nechcel. Čo? Jo, ja mám meč. Som si nevšimol. No aj meč sa hodí. Čo neviem, ja už viem. To je celkom taká dramatická hra, napínavá. Zomri. Špíl. Aha, vlakový. No, pištolka. Radšej nezberem. Mám meč. Stará hnusná pištolka. Stará, dobrá pištolka. A už tento není. Chudák. Jo, niekto po mne strieľa. Kam niekto po mne strieľa? Už viem to. Dobre, už nie. My sme presne nie. A ďalší po mne strieľa. Tu je. Štýl? Aha, zasa. No a predsa si zoberiem tú pištolku. Lebo toto nie bolo vieš čo. Berem. O, to je ďalšia pištolka. Aj túto zoberiem. Nie. Proste si ju zoberiem a budeme mať náboj z nej. Bum! Máme hlas. Joj. Dobre, že som všimol. Teraz máme hlas. A počujete dobre. No. A budeme počítať strelbu. Štýl. Zasa. Som štýlová. Bum. Mŕtvy. Tam je vzadu, dúfam, že za mnou nikto nejde. Dobre. Už ich máme len pár, to je celkom ľahká misia. A vidíte, že mi ubrali veľa. No, prestrelka, že? A ďalší. Zomri! Veď preto. Tak. A teraz si troška zabežím. V tomto dome by mali byť. Jo. Štýlovia. Čo? Odhľadu to nás povedali. Aha. Bacha. 43 života, musím zdávať pozor. Ja sa znemáme minimapku. Nie našťastie. Headshot. Škoda, že to nehovorí to. Keď mu dáte headshotku. Tu je jeden. Tu je jeden. Ja zomrem. Ten má dobrú silnú zbraň. Zoberieme túto. Je na ráno, všetci sú mŕtvi. Na jednu ranu. To je brokovnica, toto. Ale je dobrá na diaľky. Aj do diaľky je dobrá, veľmi. Oni sú hore. Mám ísť hore. Vidíte, o tom tá hra. O čom? Že máš ísť tam. A už ti vyprší čas 15. To nevadí, že mi vyprší čas. Dobre, obidvaja sú mŕtvi.
Táto hra je... Ako vám to povedať? A ja to som natáčal. Dramatická. Veď budeš hrať 5 minút a druhú mapu budeš ty natáčať. Dobre, mám 16 života. Ešte 3 musím zabiť. Kámo, toto nedám. Nedám. Umrem. Aspoň ja ti dá checkpoint. Nedá. To čo bolo Viu, tak to... Boli naši susedovci. Pomoc. Dvaja, ja mám životov, David. Zabijem ich. No. Davidíra. Dali sme to. Ideš. Sme dobrí. Skip a ideš. No, a teraz toto je... Čo? Kámo, toto je ťažká mapa. Si dávaj bacha na toto. Čo? Čo? Hovoril som mi, že je to ťažká mapa. Ako vieš? No veď preto. Kámo, toto je veľmi ťažká mapa. To nedáme. Ja to skúsim ešte raz. Trojku. Rýchlo ber zbraň. Rýchlo. Teraz rýchlo ber zbraň. Čo robíš? Rýchlo. Ber. Už to ešte nejde. Už ide. Volajme ho. Máme. David, keď to natáčame? Ešte pár minút. Tak, keď nechceš natáčať? Ja budem natáčať zase Minecraft. 14 HP. Ty furt stratíš HPčka. Čo, to je ťažká mapa. Možno som to dal na hardcore, alebo na easy. Ďalší. Umrem. Choď sa kúpať. Vidíš, dobrý nápad. Kámo. Teraz mám ákačko. Toto je ákačko. Toto nie je ákačko. Toto. Ten nožík. Toto je ákačko. A vyhráme to verejne. Čo? Čo? Sniper. Máš super. To je najhoršia postava, ktorú môžete stretnúť. Sniper. Koľko máme hodín? 9 minút. Za chvíľku sa musíme pozdraviť. Kámo, ale skajaponi strieľajú. Dobre. To sú drúby. A teraz... Máš tu sniper. Kámo. To nedáme. Choď nás sa osprchovať. Na čo? To mal ochov. 13 hápek. 13 hápek.
Poriadne života mi dal dole. Môžem skúsiť s mečom. Čo? Dobre, tak už ja sa s vami lúčim. A ja. Čaute. Uvidíme sa u mojho diela, tak čus. Takže